treba zdať pozor, že či tí ľudia, ktorí vám dávajú nejaké motivačné rady a vám odporúčajú, aby sa správali k sebe dobre, bla bla bla, náhodou nie sú zároveň tými ľuďmi, ktorí sa mentálne zasekli niekde na úrovni 12-ročného smutného dieťaťa, ktorý bol presne v tej skupine tých detí, ktoré šikanujú a robia druhým deťom zle, vysmievajú sa im. A presne na to, lebo sú sami nešťastní, ale potrebujú sa tým zlom oni cítiť lepšie a zrazu dá ten pocit, že wow, ja som niekto. Lenže tie 12-ročné smutné deti za to nemôžu, hej? Ale my v dospelosti preberáme zodpovednosť sami za seba, za svoje konanie, činy a za svoju mentálnu zdravosť, ktorú vidíme, že bohužiaľ niektorí ľudia nemajú. Ale akože nesmejme sa im, ja sa takýmto ľuďom nesmejem, len trošku sa na tom bavím, že vlastne týmto si tí ľudia chcú dokazovať, že ja som niekto, ja mám pravdu a mám právo niekoho súdiť. Počúvajte, ja keby mám doma 10 frajerov, 5 manželov a 30 detí a nájdem si aj na farme niekoho, je to stále len moja vec. Hej? Lenže títo ľudia majú radi drámu. Títo ľudia proste z toho žijú a potrebujú sa cítiť, proste si kompenzovať svoje komplexy, lebo toto je podľa mňa absolútne zakomplexovaná osoba, ktorá potrebuje šíriť zlo. A nielen ona. No a pozrime sa na to, či títo ľudia sú naozaj v tej pozícii, že môžu niekoho súdiť, že môžu niekoho očierňovať, špiniť a ohovárať. Pretože ja si myslím, že tí ľudia ten spôsob života, aký majú, tým, čo robia, čo ich vyznačuje a sú úplne poslední na tom rebríčku niekomu kázať do života. A hlavne ja by som sa hanbila sama za seba, keby som v pozícii matky, vyzretej ženy, nejakého človeka, ktorý má nejaký vplyv na ľudí a prezentujem sa ako totálne zakomplexovaná, nešťastná osoba, ktorá potrebuje druhým ľuďom ubližovať. Toto je za mňa hanba, nie tie tvoje vulgarizmy. Ty neurazíš žiadnym vulgarizmom. Ty urážaš tým sama seba a ukazuješ svoju, zase ti poviem len, neúroveň. Bye. A už keď niekto chce na mňa niečo vyťahovať a akože ma chcieť ošierňovať, nech to aspoň nie sú výmysly. Nech to nie sú také, že z brucha vyťahnem prvá blbosť, ktorá mi napadne, pretože ja, aj tí ľudia, ktorí ma poznajú aj zo školy, či zo základnej, zo strednej, z výšky, ja som bola vždy prvá, ktorá si zastávala tie deti, ktoré boli šikanované. Ja som sa v živote nikomu nevysmievala za výzor, v živote som sa nevysmievala za to, z akej spoločnosti ten človek prichádza, či je chudobné to dieťa, alebo z bohatej rodiny. Čiže toto, čo tu vyťahuješ, sú plné blbosti. Lenže ty si nezaslúžiš moju úctu ani môj rešpekt. Čiže bohužiaľ viete mi inak vysvetliť ten paradox, že prečo tí ľudia, ktorí sú reálne šťastní a vyrovnaní a úplne v pohode sami so sebou, že majú to zdravé sebavedomie, to nie je to vytvorené, že dám si spraviť toto, tak už som kráľovná, ale takéto reálne sebavedomie, prečo tí ľudia nemajú potrebu ubližovať druhým ľuďom, nemajú potrebu ohovárať, že vôbec nežijú v týchto nízkych frekvenciách. Veď toto je úplne ten paradox toho, že čo si tí ľudia myslia, že tým dokazujú, ale že to je práve presný opak. Akože... Astro.